Píše sa rok 1970. Československo sa už druhý rok spamätáva z okupácie vojsk Varšavskej zmluvy a štát sa naplno vracia k normalizácii. Reformy z konca 60. rokov sú minulosťou, vládne opäť tvrdý režim, no bežný život ide ďalej. Ráno v paneláku niekde v Žiline, Košiciach alebo Bratislave začína deň takmer rovnako. Budík zvoní o 6:00, vo vzduchu je cítiť kávu z moka kanvice a na stole čaká rožok s maslom. Nie banány, nie pomaranče, tie sa objavia len párkrát do roka. Veľa ľudí býva v bytoch, ktoré prideľoval štát. Paneláky rastú ako huby po daždi, vďaka veľkorysému bytovému programu. Nie sú luxusné, ale ponúkajú teplo, tečúcu vodu, ústredné kúrenie a WC vo vnútri. Pre mnohých sú to lepšie podmienky než na dedine alebo v starých mestských domoch. O 7:00 ráno sa ulice zaplňajú. Ľudia idú do roboty. A prácu má každý. Nezamestnanosť ako pojem prakticky neexistuje. Štát garantuje zamestnanie pre každého, často na celý život, aj keď nie vždy ide o prácu, ktorá má skutočný zmysel. Niekto ide do strojárskeho závodu, iný do JRDčka, učiteľ do školy, sestrička do nemocnice. Pracuje sa 8 hodín, zvyčajne od 7:00 do 3:00. Potom šup domov, na nákup, a tu prichádza realita socialistického zásobovania. Obchody nie sú prázdne, ale sortiment je dosť obmedzený. Kúpiť chlieb, maslo či mlieko nie je problém. Ale čakať na toaletný papier či zháňať džínsy alebo mandarínky, to je už dobrodružstvo samo o sebe. Večer patrí rodine, o 7:00 sa púšťa televízor. Kto ho má? Niektorí stále sledujú čierno-biele vysielanie, farebné TV sa ešte len začínajú objavovať. Veľká vec sa odohrala práve v roku 1970. Z Vysokých Tatier sa vysielal prvý farebný prenos. Majstrovstvá sveta v klasickom lyžovaní. Technický zázrak, aj keď väčšina ľudí ho videla len v čierno-bielej. Deti pozerajú večerníček, dospelí správy, ale len tie, ktoré prešli cenzúrou. Všetko, čo sa vysiela, schvaľuje vedenie štátu. Sloboda tlače neexistuje, rovnako ako verejná kritika režimu. Kto by si dovolil príliš, môže sa ocitnúť bez práce. Alebo ešte horšie, môže zmiznúť z verejného života úplne. Napriek tomu, život nebol len o politike. Ľudia chodili na chaty, pestovali na záhradkách, navštevovali sa. Kultúra bola silná, divadlá, koncerty, kiná. Hoci všetko bolo do istej miery kontrolované, spoločenský život fungoval. V mnohom to bolo obdobie kontrastov. Istoty áno, práca, bývanie, zdravotná starostlivosť. Ale aj množstvo obmedzení. Cestovanie na západ bolo takmer nemožné, sloboda slova veľmi obmedzená a sortiment v obchodoch chudobný. A práve tieto protiklady robia tú dobu tak zaujímavou. V ďalších častiach sa pozrieme bližšie napríklad na bývanie, školstvo, zdravotníctvo, jedlo, alebo aj kultúru a módu. Ako bývali Slováci v roku 1970? V roku 1970 sa spôsob bývania na Slovensku výrazne menil. Mnohí ľudia sa sťahovali z dedín do miest. Štát masívne staval panelové domy, paneláky. Tie sa stali symbolom tej doby. Byty boli prideľované štátom, neexistovali hypotéky ako dnes. Ak ste chceli byt, museli ste oň požiadať, často čakať niekoľko rokov a potom vám ho mohla prideliť fabrika, družstvo alebo inštitúcia, kde ste pracovali. Pridelenie ovplyvňoval aj počet detí alebo váš spoločenský status. Panelákové byty neboli veľké. Alebo trojizbový byt mala kuchyňa, kúpeľňa, toaleta. Ale oproti starým domom bez kúpeľne to bol pokrok. Bolo tam ústredné kúrenie, teplá voda, elektrina, výťah. To všetko znamenalo pohodlie, ktoré predtým ľudia často nemali. V Bratislave vtedy rástli nové sídliská, napríklad Ružinov. Petržalka, akú ju poznáme dnes, ešte len začínala. A ľudia, ktorí sa do panelákov sťahovali, to často vnímali ako zlepšenie životnej úrovne. Na vidieku bola situácia iná. Ľudia žili v rodinných domoch, často v starších stavbách. Bežne tam bolo suché WC, voda zo studne a kúrenie na uhlie alebo drevo. Ak niekto staval nový dom, robil to svojpomocne.
Stavebný materiál sa zháňal ťažko. Často bolo treba známosti, aby sa dali zohnať tehly, cement alebo eternit na strechu. Hoci bývanie malo byť podľa režimu rovnostárske, nie každý býval rovnako. Aj keď platy boli vyrovnané, rozdiely tu boli, napríklad vo vybavení bytov alebo v tom, ako rýchlo niekto byt dostal. Na byty sa čakalo dlho. Mladé rodiny bývali často s rodičmi a čakali, kým sa uvoľní byt. Nájomné bolo síce nízke, ale práve preto sa paneláky často neudržiavali. Domy sa zanedbávali a mnohé z nich začali chátrať už pár rokov po dokončení. Z dnešného pohľadu bolo bývanie v 70. rokoch jednoduché, funkčné, ale uniformné. Paneláky boli praktické, no všetky vyzerali rovnako. V dedinách to bolo o samostatnosti a vlastnej snahe. Ako sa pracovalo a koľko sa zarábalo v roku 1970? V roku 1970 bola práca prakticky samozrejmosťou. Neexistovala nezamestnanosť, povinnosť pracovať platila od štátu. Väčšina ľudí mala zamestnanie v továrni, družstve, škole alebo službách. Pracoval sa zvyčajne 8 hodín denne, 5 dní v týždni. Pracovná doba pripomínala dnešnú, no zamestnanie ste mali takmer zaručené. Vo fabrikách sa plnili plány centrálneho hospodárstva. Každý dostával úlohy podľa plánu. Výkon sa meral, ale motivácia nebola vždy vysoká. Často boli prípady, že aj keď sa človek veľmi snažil, mzda bola rovnaká aj pre toho, kto robil menej. Taký bol režim stabilnej mzdy. Odbory, napríklad ROH, organizovali voľnočasové aktivity, rekreácie či kultúru pre robotníkov. Čo sa týka platov, v roku 1970 dosahovala priemerná hrubá mzda v celom československom národnom hospodárstve asi 1915 korún československých mesačne. Už v roku 1969 to bolo okolo 1900 korún československých mesačne. A dosť rýchlo rástli v tomto období. Pre porovnanie, v 60. rokoch boli priemerné mzdy okolo 1900 korún. Rast bol citeľný. Rozdiely medzi robotníkom a úradníkom či učiteľom existovali, ale neboli dramatické. Rozdiel v platoch bol menší než napríklad v západných krajinách. To bolo účelom rovnostárskej politiky. Ženy zarábali menej. Sú v tom zaznamenané rozdiely, ale nezamestnanosť žien bola nízka, keďže veľká časť z nich pracovala. Predovšetkým v školstve, zdravotníctve alebo službách. Vyťaženie pracovného trhu bolo vysoké. Takmer každá dospelá žena mala prácu. Treba si predstaviť, čo to 1915 korún znamenalo. Ceny boli regulované, rohlík stál zhruba 0,30 korún. Chlieb 2-3 korún. Priemerný plat teda pokryl základné potreby, no kvalitnejšie tovary alebo dovolenky si musel človek získať cez doplnkové režijné aktivity, príplatky alebo zásluhy. Aj keď mzdy rástli, kým sa koncom 70. tých rokov začali spomalovať, v roku 1970 ešte platil pocit rastúcej prosperity. Výplata prinášala istotu. A pocit, že sa vám poctivo zaplatí za vykonanú prácu. Ťažkosti však spočívali v monotónnosti práce a občasnom nedostatku motivácie. A platy boli v podstate rovnaké, bez ohľadu na výkon. Predstavme si bežný nákup v Československu v roku 1970. Na prvý pohľad pôsobilo všetko pomerne jednoducho. V obchode ste si zobrali mlieko, chlieb, maslo, pár základných potravín. Ale skutočný obraz bol zložitejší. Dostupnosť potravín bola veľmi nerovnomerná. Niektoré základné veci, ako napríklad rožky, mlieko, chlieb alebo paštéta, boli k dispozícii skoro stále. Na druhej strane, ovocie ako pomaranče, mandarínky alebo banány boli luxusom. Objavili sa len párkrát do roka, často na Vianoce. A keď sa dostali do predajne, tvorili sa dlhé rady. Ľudia sa o tom dozvedeli jeden od druhého. Niekto niečo počul a zrazu stála pred obchodom desiatka ľudí. Ak ste neprišli medzi prvými, často ste sa domov vrátili na prázdno. Chýbali aj niektoré druhy mäsa, kvalitnejšie salámy alebo syry. Nie, že by neexistovali, ale buď boli nedostatkové, alebo sa im schovávali pod pultom. V praxi to znamenalo, že ste museli mať známosti s predavačkou alebo niekoho, kto vám niečo odložil. Bežní ľudia to poznali veľmi dobre. Bez známostí ste nemali šancu kúpiť nič lepšie. Zvláštnou kategóriou boli tuzexy, špeciálne predajne, kde sa dalo kúpiť to, čo bežné obchody nemali.
Západné oblečenie, elektroniku, parfémy, hračky, dokonca aj autá. Ale platiť ste tam nemohli normálnymi korunami. Museli ste mať bony, špeciálne poukážky, ktoré sa dali získať len za zahraničnú menu alebo ich kupovať od vexlákov na čiernom trhu. Jeden bon sa predával približne za 5 korún. Pre bežného človeka to bola často nedostupná alternatíva. Ale kto mal príbuzných v zahraničí, ten mal výhodu. Ľudia si postupne vyvinuli stratégie pre bežný život. Niekto chodil nakupovať skoro ráno, iný si vytvoril sieť známych. Mesiar, predavačka v potravinách, alebo kolega z práce, ktorý vedel niečo vybaviť. Pomáhala aj výmena. Niekto mal vajcia, iný zase prístup k mäsu. Tak si pomáhali. Niekedy aj celé rodiny spolupracovali. Jedna teta stála v rade na mäso, druhá na mlieko a potom sa všetko doma rozdelilo. Z dnešného pohľadu sa to môže zdať neuveriteľné, ale ľudia si na tento systém zvykli. Vedeli, že nie všetko sa dá zohnať vždy. A keď sa niečo podarilo, bol to malý sviatok. Čo je však dôležité povedať, hoci bol výber obmedzený, väčšina ľudí nehľadovala. Každý mal čo jesť, aj keď to nebolo vždy podľa predstav. A to je rozdiel oproti iným krajinám v tom čase. Na druhej strane, kvalita potravín bola kolísavá a výber veľmi obmedzený. Ak ste boli zvyknutí na pestrosť, ktorú máme dnes, realita roku 1970 by vás asi poriadne prekvapila. Ako trávil bežný Slovák svoj voľný čas v roku 1970? Nebolo to obdobie internetu, mobilov, ani satelitnej televízie. No napriek tomu sa ľudia vedeli zabaviť, oddychnúť si a vytvoriť si svoj vlastný svet zábavy. Jedným z hlavných zdrojov zábavy bol rozhlas. Rádio hralo doma, v kuchyni aj v dielni. Veľmi populárne boli rozhlasové hry, hudobné relácie, ale aj vysielanie pre deti. Kto mal doma väčší rádiopríjimač, mohol naladiť aj zahraničné stanice, napríklad Slobodnú Európu, čo však nebolo legálne a niektorí sa toho báli. Televízia bola ďalším fenoménom. V roku 1970 už mnoho domácností malo čierno-biely televízor, značky ako Tesla Orava alebo Tesla Rubin. Vysielalo sa len niekoľko hodín denne a väčšinou len jeden program. Vysielanie sa začínalo po obede a končilo večer. Ľudia sa však na programy tešili. Populárne boli seriály ako Nemocnica na okraji mesta, zábavné relácie, správy a nedeľné československé filmy. Niektoré rodiny dokonca pozývali susedov na spoločné sledovanie televízie. Veľmi dôležité boli aj kiná. Bolo ich oveľa viac než dnes a návšteva kina bola spoločenskou udalosťou. Premietali sa domáce aj sovietske filmy, niekedy aj západné, samozrejme, starostlivo vybrané režimom. Vstupné bolo nízke a dostupné pre každého. Chodiť do kina bolo bežné aj viackrát za mesiac. Hudba mala silné postavenie. Ľudia počúvali slovenských a českých interpretov, Karla Gotta, Mariku Gombitovú. Elán sa len pomaly dostával do povedomia. V rádiu zneli najmä schválené skladby, ale mladí počúvali aj západné kapely potajme. Beatles, Rolling Stones či Pink Floyd na magnetofónových páskach alebo platniach, ktoré si medzi sebou požičiavali. Voľný čas však nebol len o kultúre. Dôležité boli aj spoločenské stretnutia. Návštevy medzi rodinami boli bežné. Ľudia sa navzájom pozývali na nedeľnú kávu, koláč alebo len tak posedieť. Hral sa stolný futbal, karty, alebo sa len diskutovalo. Dedinské krčmy boli centrom diania. Tam sa preberali miestne novinky aj politika. Veľa času ľudia trávili v prírode. Turistika, výlety, chodenie na huby, to všetko bolo veľmi rozšírené. Boli lacné, dostupné a nepotrebovali ste žiadnu špeciálnu výbavu. Niektoré podniky organizovali pre zamestnancov rekreačné pobyty v horách či pri vode. Fungovali aj odborárske rekreácie, kde ste sa mohli za veľmi výhodnú cenu dostať na niekoľko dní do Tatier alebo k moru, napríklad do Juhoslávie alebo Bulharska. A nesmieme zabudnúť na šport. Hokej bol národný fenomén, futbal tiež. Keď hralo Československo proti ZSSR, ulice sa vyprázdnili a všetci sedeli pri rádiu alebo televízii. Na dedinách boli veľmi obľúbené miestne zápasy. Futbal, stolný tenis, alebo len klasické nedeľné prechádzky po dedine. Aj keď bol výber možností obmedzený a cenzurovaný, ľudia si dokázali nájsť cestičky, ako si svoj voľný čas užiť. Mnohé z týchto aktivít ich spájali a vytvárali komunitu, ktorú dnes často postrádame.
Rok 1970 bol už plne pod vplyvom normalizácie. Obdobia, ktoré nasledovalo po potlačení Pražskej jary v roku 1968. Komunistická strana sa snažila upevniť svoju moc a vyčistiť spoločnosť od všetkého, čo sa jej nepáčilo. A práve tu zohrala cenzúra zásadnú úlohu. V Československu vtedy neexistovala sloboda slova tak, ako ju poznáme dnes. Každé slovo, ktoré vyšlo v novinách, v rádiu, v televízii alebo v knihách, muselo prejsť cenzorským dohľadom. Existoval špeciálny úrad pre tlač a informácie, ktorý určoval, čo sa smie a čo nie. Ak sa niečo považovalo za nevhodné, protištátne alebo ideologicky závadné, jednoducho sa to nezverejnilo. Novinári nemohli písať otvorene o politickej situácii, nemohli kritizovať vládu ani otvárať citlivé spoločenské témy. Média boli plné oficiálnych správ, vyjadrení predstaviteľov strany, oslavovania socializmu, Sovietskeho zväzu a robotníckej triedy. Skutočné problémy spoločnosti sa zametali pod koberec. Zahraničné správy boli filtrované. Napríklad o udalostiach na západe sa informovalo skreslene. Západ bol vykreslovaný ako miesto úpadku, nezamestnanosti, kriminality a drog. Naopak, socialistické krajiny boli prezentované ako stabilné a spravodlivé spoločnosti. Televízne relácie a filmy museli byť ideovo čisté. Niektoré československé filmy z 60. rokov boli zakázané, mnohé skončili v trezore a diváci ich mohli vidieť až po roku 1989. Mnoho spisovateľov, režisérov či hercov dostalo zákaz činnosti, boli nežiaduci. Patrili medzi nich napríklad Milan Kundera, Pavel Kohout, Ladislav Mňačko či Jan Verich. Aj bežní ľudia si museli dávať pozor na to, čo hovoria a pred kým. Stačila jedna nevhodná poznámka a človek mohol mať problémy v práci, s políciou alebo s štátnou bezpečnosťou, známou ako štebétke. Režim mal svojich informátorov, niekedy aj priamo medzi kolegami, susedmi či dokonca rodinnými príslušníkmi. Na školách sa učila marxisticko-lenínska ideológia. História bola podávaná tak, ako to vyhovovalo strane. Deti boli vedené k lojalite, pionierské sľuby, socialistická morálka a odpor k nepriateľom socializmu boli súčasťou každodennej výučby. No treba povedať aj to, že mnohí ľudia si na to zvykli. Naučili sa, čo môžu povedať nahlas a čo si musia nechať pre seba. Vznikol tzv. Dvojitý život. Navonok ste boli poslušným občanom, ale v súkromí ste možno počúvali zakázané rádio, čítali zakázanú literatúru alebo si potichu robili žarty z režimu. Režim mal síce pevne v rukách všetky oficiálne inštitúcie, no ľudská túžba po pravde a slobode sa nedala úplne umlčať. Aj v takto kontrolovanej spoločnosti sa vždy našiel niekto, kto premýšľal kriticky, aj keď si za to často zaplatil vysokú cenu. V roku 1970 bol v Československu systém verejných služieb plne v rukách štátu. Zdravotníctvo, školstvo, aj väčšina služieb fungovali podľa princípov socializmu, teda centrálne riadené, pre všetkých dostupné, ale nie vždy kvalitné. Začnime zdravotníctvom. Zdravotná starostlivosť bola bezplatná. Každý občan mal právo ísť k lekárovi na vyšetrenia do nemocnice, bez toho, aby musel platiť z vlastného vrecka. Fungoval systém tzv. Polikliník, kde boli ambulancie viacerých špecialistov pod jednou strechou. Znie to dobre, no realita bola komplikovanejšia. Problémom bol nedostatok moderného vybavenia, liekov a často aj personálu. Niektoré lieky sa ťažko zháňali. Pacienti ich museli zohnať po známosti, niekedy aj cez príbuzenstvo v zahraničí. Čakačky na vyšetrenia či operácie boli dlhé. V nemocniciach chýbala hygiena a komfort. Viac postelové izby, spoločné WC-y a veľmi strohé podmienky boli bežné. Na druhej strane, lekári a zdravotné sestry boli vo všeobecnosti dobre vzdelaní a mnohí z nich robili maximum v rámci možností. Preventívne prehliadky boli povinné, deti chodili na pravidelné kontroly, očkovania boli samozrejmosťou. Prejdime na školstvo. Vzdelanie bolo povinné a bezplatné. Základná škola trvala 9 rokov, po nej nasledovalo buď gymnázium, odborné učilište alebo stredná odborná škola.
Prijímacie skúšky boli štandardné, ale niekedy rozhodoval aj kádrový profil rodičov, teda či boli politicky vhodní. Vyučovanie bolo silne ideologické. Deti sa učili o vynikajúcich úspechoch sovietskeho ľudu, o Marxovi, Leninovi a komunizme. Pionierské sľuby, uniformy a oslavy štátnych sviatkov boli bežnou súčasťou školského života. Na druhej strane, deti mali dobrý základ vo vede, matematike či čítaní, a to aj v porovnaní so Západom. Vysoké školy boli prestížne, no aj tam hrala úlohu ideológia. Nie každý sa na ne dostal. Ak ste mali politicky nevhodný pôvod, napríklad rodičov, ktorí nesúhlasili s režimom, mali ste smolu. A čo bežné služby? Kaderníctva, krajčírstva, opravovne topánok či televízorov, to všetko existovalo, ale s obmedzenou kvalitou a dostupnosťou. Bolo bežné čakať niekoľko týždňov na opravu chladničky alebo pračky. Na niektoré veci sa čakalo dlhé mesiace, alebo ste potrebovali známosti. Aj tu platilo. Služby boli lacné, niekedy symbolicky za pár korún, ale pomalé a obmedzené. Kto mal kontakty, dostal sa k lepšej starostlivosti, či službe rýchlejšie. Kto nie, musel čakať. Systém zdravotníctva, školstva a služieb bol postavený na rovnosti. No trpel nedostatkom, neefektivitou a ideologickou kontrolou. A hoci mnohí ľudia boli spokojní s dostupnosťou týchto služieb, kvalita bola často na úkor kvantity. A čo taká doprava? Tá bola v Československu základným kameňom každodenného života. A hoci sa cestovalo inak než dnes, systém bol relatívne funkčný, dostupný pre každého a vo svojej dobe postačujúci. Začnime verejnou dopravou. Vlaky a autobusy boli hlavnou formou presunu, najmä medzi mestami a obcami. Československé štátne dráhy, ČSD, prevádzkovali rozsiahlu železničnú sieť. Cestovanie vlakom bolo lacné, pravidelné a dostupné. Bežne ste si sadli do osobného vlaku bez rezervácie a odviezli sa, kam potrebujete. No komfort nebol veľký. V lete bolo horúco, v zime chladno a o meškaniach sa radšej nehovorilo. Ale vlaky premávali a ľudia ich využívali denne. Rýchliky spájali väčšie mestá, no aj tam sa cestovalo dlho. Z Bratislavy do Prahy vlak šiel aj 10 hodín. Autobusová doprava pokrývala najmä oblasti, kam vlaky nešli. Premávali klasické karosy, ktoré boli jednoduché, hlučné, ale spoľahlivé. Autobusy boli často plné, najmä ráno a popoludní, keď ľudia cestovali za prácou alebo do školy. A čo mesto? V mestách premávali električky, trolejbusy a autobusy. Napríklad v Bratislave bola električková doprava už vtedy bežná. Cestovné stalo len pár korún. Lístky sa často označovali v mechanických dierkovačoch priamo vo vozidle. Dnes by sa tomu mnohí pousmiali, no vtedy to bola úplne bežná súčasť dňa. Teraz k autám. Osobné auta neboli bežné v každej domácnosti. Vlastniť auto bola významná vec. Ľudia čakali na nový automobil aj niekoľko rokov. Najčastejšie modely boli Škoda 100, Trabant, Wartburg alebo Moskvič. Tieto vozidlá boli jednoduché, bez klimatizácie, s mechanickými oknami a hlučnými motormi. No kto mal auto, bol považovaný za zaopatreného. Diaľnic bolo veľmi málo. Prvá slovenská diaľnica, úsek Bratislava-Senec, bola otvorená len rok predtým, v roku 1969. Cesty prvej triedy boli úzke, často s výtlkmi a bezpečnostné štandardy boli na úrovni doby, teda minimálne. Cestovanie do zahraničia? To bolo kapitola sama o sebe. Do západných krajín sa bežný občan takmer nedostal. Potreboval výjazdnú doložku, devizový prísľub a súhlas štátnych orgánov. V praxi to znamenalo, že cestovať na západ mohli najmä tí dôveryhodní alebo vyvolení. Naopak, dovolenky v rámci socialistických krajín, napríklad v Maďarsku, Bulharsku alebo vtedajšej Juhoslávii, boli bežné a podporované štátom. Najmä Bulharsko pri Čiernom mori sa stalo obľúbenou destináciou. Cestovalo sa vlakom alebo autobusom, často v organizovaných zájazdoch ROH, revolučného odborového hnutia. Na záver možno povedať, doprava bola funkčná, lacná a pre všetkých ale pomalá, menej komfortná a s mnohými obmedzeniami. V porovnaní s dneškom sa cestovalo pomalšie, no v kontexte doby to bol systém, ktorý držal krajinu pohromade.
Keď sa pozrieme späť do roku 1970, mnohí ľudia si spomínajú na pocit bezpečia. Zločinnosť bola nízka, dvere sa na dedinách nezamykali a deti sa hrali vonku až do tmy bez obáv. Polícia, vtedy verejná bezpečnosť, bola vnímaná ako autorita, ktorá drží poriadok. Bolo málo vražd, málo krádeží a menej drogovej kriminality než dnes. Ale za týmto poriadkom a tichom stála silná ruka režimu. Ľudia síce žili v istote, že ich nikto v noci neprepadne, ale zároveň nevedeli, kto ich môže napráskať za názor. Sloboda bola výmenou za kontrolu. Štátna bezpečnosť, štebe, bola všade prítomná. Ich úlohou bolo udržiavať politický poriadok a potláčať akýkoľvek nesúhlas s režimom. Odpočúvali telefóny, sledovali poštu, monitorovali ľudí na pracoviskách aj v súkromí. Spolupracovníci štebety boli v rôznych oblastiach, medzi učiteľmi, novinármi, vedcami aj susedmi. A nikto presne nevedel, kto je jedným z nich. Ľudia si teda zvykli na autocenzúru. Aj doma, pred deťmi, sa o politike hovorilo opatrne. Heslo drž hubu a krok sa síce vyslovovalo ironicky, ale vystihovalo realitu. Na druhej strane, spoločnosť bola stabilná. Neexistovala nezamestnanosť. Byť si človek po rokoch čakania nakoniec pridelil. A štát sa postaral o základné potreby. Bol tu istý druh kolektívneho pokoja, ktorý mnohým vyhovoval. Ale za cenu, že ste nemohli verejne povedať, čo si myslíte, nemohli ste si len tak založiť spolok, vydávať vlastné noviny alebo cestovať slobodne po svete. Z politického hľadiska bola spoločnosť úplne neslobodná. Volebný systém bol formálny, kandidoval len jeden blok strán, Národný front, a účasť bola takmer povinná. A ešte jeden dôležitý detail. Tresty za nesprávne názory neboli len teoretické. Ľudia mohli byť vyhodení z práce, preradení na horšiu pozíciu, deti im nemuseli pustiť na vysokú školu, alebo mohli skončiť vo väzení. Často bez súdu, len na základe preventívneho zásahu štabét. Z dnešného pohľadu by sme povedali, že bezpečnosť vtedajšej doby bola na úkor slobody. Mnohí si vážili pokoj a istotu, ale platilo to len dovtedy, kým neprekročili hranicu, ktorú režim určil. A tá hranica bola pohyblivá. V skratke, v roku 1970 ste sa cítili bezpečne, ak ste žili nenápadne a nevyčnievali. Ale slobodu ste mali len vtedy, keď ste sa zriekli práva ju reálne uplatniť. Keď sa obzrieme späť do roku 1970, vidíme obdobie, ktoré bolo v mnohom iné, ale zároveň stále prítomné v pamäti mnohých. Bola to doba istôt, ale aj obmedzení. Doba lacného nájmu, ale aj nedostatku tovaru. Doba poriadku, no pod prísnym dohľadom. Niektorí si spomínajú s nostalgiou na detstvo bez mobilov, na prázdniny u starých rodičov, na pokojné ulice. Iný zas na ticho, ktoré bolo výsledkom strachu a na to, že sloboda nebola samozrejmosťou. Táto kapitola našich dejín nie je čierno-biela. Nebola to ani rajská utopia, ani čisté peklo. Bola to realita, v ktorej žili naši rodičia, starí rodičia, a pre mnohých z nás to bola súčasť nášho vlastného života. Práve preto je dôležité hovoriť o nej otvorene a vecne, bez prikrášľovania, ale aj bez jednostranného odsúdenia. Aby sme pochopili, odkiaľ sme prišli. A možno aj lepšie porozumeli tomu, kde sme dnes. Ak ťa tento pohľad do minulosti zaujal, budem rád, ak dáš tomuto videu like, zanecháš komentár a prihlásiš sa na odber. A teraz otázka pre teba. Čo si ty alebo tvoji blízky najviac pamätáte z tejto doby? Bola to vôňa školských desiat, prvá brigáda, prvý bicykel alebo možno prvé pocity nespravodlivosti? Podiel sa o svoj príbeh v komentári. Aj vďaka tvojmu príspevku môžeme vytvoriť priestor pre skutočný, živý obraz minulosti. Vidíme sa pri ďalšom videu, až znova nahliadneme do minulosti.